Poďme na to a ukážem vám, jak robím si ja PVA sačky. Najprv predstavím montáž, akú mám. Je to nejaké 100 gramové olovko ploché, je to od Foxu, tie mám fakt, že rád. Je tu krátka šnúrka, návescová, malá nástraha, veľký háčik. Ďalej mám tu takýto klbík, ale ten klbík som neurobil tak, že som dal obratník s krúžkom, ale dal som klasický výmenný a dal som krátky antitangle a nechal som tam krúžok, takže vlastne keď to leží, tak mi to pekne vie nadvihnúť takto hore a chytá sa ryba, hej. Poďme na to, čo potrebujem. Potrebujem PVA sáčky, vyťahnem si sáčok, to dám preč, to ja nepoužívam. Vyťahnem si sáčok, prvé čo urobím ja je, že si ho prepichnem na spodu dole, komplet. Hop, prepichnem, fúknem do neho. Čo ja používam? Používam mikropelety do toho, dvojky a používam pomleté pelety. Existujú rôzne stick mixy a tak ďalej, ale musí to byť ťažké, keď je to suché, nech vám to klesne na dno. Ja používam toto, používal som Bytech, Green a tak ďalej, rôzne od Mylineu sú a tak. Je toho veľa. Dobre, poďme na to. Zoberiem si sáčok, zoberiem si plničku, trošku si dám na spodok, len takto úplne máličko si dám, vezmem si montáž, šupnem mu dole, pozriem si to, stiahnem mu tak dole, aby háčik bol, aby ležal na hrot bol dole. Takto si to pekne chytím, vložím si tam olovo, ale nedávam ho dole, len si ho vložím. Hop, zoberiem peletky, dám tam ešte trošku pelet, zoberiem si prach, urobí to perfektný zákal, pekne to takto celé to chytím, šup, šup, šup. Dobre, mám to hotové, teraz vytiahnem to olovo, pozerám, že ešte tam mám málo, tak ešte pridám pelety a vlastne stále opakujem. Je to úplne jednoduché, šup, šup. Takto, dám tam ešte pomleté pelety, alebo stick mix, alebo niečo. Teraz to pekne nadvihnem. Takto si to uklapkám si to, je to jednoduché. Dám tam ešte pomleté pelety, narovnám si olovko, nech je bokom, nech to dobre letí. Dám tam ešte navrch pelety. Dávam tam navrch pelety kvôli tomu, keď som to skúšal, takže som tam dal iba nejaký metodiak alebo niečo, tak to nebolo dobré, lebo zle sa mi to proste potom zatváralo. Zoberiem si PVA šnúrku, kde to má koniec tu, dám si nožnice, zoberiem PVA šnúrku, ešte poklepem, hej, chytím, zatočím. A keď to robím na preteku, tak je to rýchlejšie, o dosť. Hop, obtočím párkrát, spravím jeden uzlík, urobím druhý uzlík, ešte jeden proti a sa tak poisťujem. Hop, odstrihnem si to, takže zbytok nechám tak, tu mi ešte trčí, buď to vystrihnem celé preč, takto, takto, OK, mám hotové, zatlačím si rohy, aby to bolo tvrdé, nasliním jeden roh, chytím, pritlačím, nasliním druhý roh, pritlačím, PVA sačok je hotový, je tvrdý, keď chytám vo väčších hĺbkach, že je to 4,3 m, tak ho ešte poprepichávam, nech ten zbytočný vzduch v momente ide preč a nech mi to celé dopadne, lebo keď ten sáčok je tam prach a toto, tak sa to nalepí a veľakrát, čo som videl, aj keď som si to skúšal pri dne, tak sa mi to celé odlepilo a pomaličky to klesalo, takže vlastne nerozpadlo sa mi to, treba na to dávať bacha. Takto sa mi to rozpustí, je to atraktívne, kal mi urobí pomletá peleta, ostáva mi tam zbytok, a čo mi tam vytrčá, je malá kukurička. Ona je oranžová, takže úplne super, pekne viditeľná. Ryby to majú radi, je to na rýchly lov. Toto môžete spraviť ešte s linami takto, ale to
To ja nech nerobím, nech to neriešim, ale ako vyzerá to krajšie, no. Hotovo. PVA sáčok hotový, jednoduchý, rýchly. Môžete chytať. Čaute.